Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov škôl. Prevedieme vás procesom prerušenia a zastavenia správneho konania v prípadoch, kedy prihláška nespĺňa zákonné náležitosti alebo došlo k jej späťvzatiu. Tento návod je totožný pre materské, základné a stredné školy. Po prihlásení do systému e-prihlášky prejdite do horného menu a kliknite na sekciu Správne konanie. Môžete si vyfiltrovať prihlášky v konflikte alebo neúplné prihlášky kliknutím na šípku v dlaždici. V zozname uchádzačov kliknutím vyberte jedného konkrétneho žiaka, pri ktorom chcete konanie prerušiť. Po jeho označení sa v ponuke rozsvieti modré tlačidlo Prerušiť konanie. Kliknite naň. K prerušeniu správneho konania riaditeľ pristúpi najčastejšie z jedného z dôvodov, ako je neúplná prihláška, čiže chýba vyžiadaná príloha, alebo ak je prihláška v konflikte, čiže zákonný zástupca ani po výzve neodstránil konflikt a v systéme neostala jedna správna prihláška, na ktorej je zhoda oboch zákonných zástupcov. Konanie je možné prerušiť maximálne na 30 dní. Ak zákonný zástupca v tejto lehote nedostatky neodstráni, riaditeľ môže konanie zastaviť. V tejto časti si najskôr pripravte hlavičku rozhodnutia, vypíšte a skontrolujte všetky požadované polia, ako sú názov školy, adresa a ďalšie identifikačné údaje. Kliknutím na tlačidlo Potvrdiť a následne Ďalej sa posuniete na krok, kde zadáte presné odôvodnenie prerušenia a priraďte príslušné číslo spisu. Všetky údaje si dôkladne skontrolujte, nakoľko prerušenie alebo zastavenie konania už nie je možné v systéme dodatočne pregenerovať. Ak sú údaje správne, pristúpte ku kontrole pripraveného textu. Ak všetko sedí, kliknite na tlačidlo Podpísať. Upozorňujeme, že v tomto momente v systéme neprebieha reálne elektronické podpisovanie a nevytvára sa tým listinný rovnopis. Ide o schvaľovací krok, ktorým potvrdzujete zmenu stavu prihlášky. Po potvrdení vás systém automaticky vráti späť do zoznamu žiakov v sekcii Správne konanie. Pri danom žiakovi uvidíte systémovú poznámku, že prebieha generovanie rozhodnutia. Ako náhle proces generovania úspešne zbehne, v riadku daného žiaka kliknite na tlačidlo Vybrať. Ako poslednú možnosť v rozbaľovacom menu zvoľte zobraziť PDF, ktorý stiahnite. Po stiahnutí súboru do vášho zariadenia môže škola dokument oficiálne podpísať. Čo robiť, ak zákonný zástupca dodatočne doplní chýbajúcu prílohu, napríklad v listinnej podobe osobne na školu, mimo systém e-prihlášky? V takom prípade má škola konanie obnoviť. Po obnovení konania riaditeľ vydá štandardné rozhodnutie o prijatí alebo neprijatí žiaka podľa toho, či má škola voľné miesto na prijatie, a to aj v prípade, že medzičasom už úspešne zbehol vyhodnocovací automat. Pokiaľ potrebujete správne konanie v systéme priamo zastaviť, postup v menu je veľmi podobný, no zvolíte možnosť pre zastavenie konania. Tento krok sa v zmysle zákona o správnom konaní aplikuje v dvoch prípadoch. Buď vtedy, ak zákonní zástupcovia podali späťvzatie prihlášky, alebo ak účastník konania na výzvu správneho orgánu v určenej lehote neodstránil nedostatky svojho podania a bol o možnosti zastavenia konania vopred poučený. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.